ty koko, to byla jaká rana, díky. Tak já se nechám vytrtkat do ryti. Čiže mám sa nechať vytrkať do ryti. Kúpel, autoerotika, rimming, straupon, pís, squirting anal, pánsky anal, trojka žena, žena muž, trojka muž, muž, žena, fetiš, ľahké sa do maso, lesbian show. Čo ti jebe? Ona ti už len palacinky normálne môže spraviť, to už bude fulka. Keď ti proste spraví palacinky z mascarpone a normálne dá navrch na jahôdky a maliny ty koko domáce od babky, tak potom to už bude fulka. Tebe jebe? Však ona má všetko. Ona ti normálne spraví burger na počkanie. Tej musíme zavolať. Ja, daj si zúpa, daj si maj šajze, ja! Nájdi mi štetinu, ideme zavolať, dopíte, nech sa ľudia smajú, mám rád, keď sa ľudia smajú, poďme na to. Počkaj, môžeš si vybrať, lokalita, je to jedno, hej? Lokalita mi je úplne ukradnutá. Lokalita mi je úplne ukradnutá, kubo, nájdi nejakú 120 eur. Vek má ich úplne v piči, vek daj nejakú 40. Prsia, veľkú 7 a viac. Kubo, prsia majú úplne v piči. Veľkú 7 a viac, lebo tam budú riadne bomby. Kubo, daj proste nejakú raketoplánsku, ale čo ideme... Maja z Poľska. Jas? Maja z Poľska. Čo ti jebe, ale neviem, či ja budem vedieť vyprávať skurvu z Polska, Kubo, teraz. Pozri si ju. Ale veď, ona je asi Slovenka. Povedz niečo také, že máš problém so spánkom a že vždycky pri sexe zaspíš. Ja oslavujem dnes z toho, že sme 5 rokov full time. Dnes sme presne 5 rokov full time. 18.8.2018 ste mi povedali, že vyjeb sa na robotu a buď full time. Tak som sa vyjebal na robotu a som full time. Len vďaka vám, chat. Vďaka nikomu inému, ty koko, OK? Takže ma extrémne som vás za to vďačný, že môžem robiť to, čo milujem. A je to jeba. Je to jeba robiť niečo také pre takúto komunitu. Kubo, veď ona už je mŕtva. Počkaj. Áno. Jaký lifestyle má napravo? No, čet, dáš mi sekundu, ide vám to prečítať. Príď a neľutuješ. Mimožiadne nízke akciové ceny. Tak tebe jebe na predáva zemiaky, či ide robiť masáž. Ďakujem zákazníkom, ktorí sa ku mne vracajú. Vždy ma to veľmi poteší, keď sa vrátia a budem sa vám snažiť vyhovieť vo všetkom, čo je v mojej strane možné. Na ceny sa mi ešte prípadne do istej miery aj dohodnú. Prizvukujem, že ja nie som žiadna Romka, len aby vám to bolo jasné a Romov neberie. Som slobodná a bezdetná, zaručujem vám maximálne súkromie a 100% diskrétnosť a som maximálne seriózna, pohodová, príjemná a mám dlhoročné skúsenosti. S masážami, ktoré robím naozaj veľmi kvalitné a hype. Zavolaj nejakému gejovi, to by sme mohli. Čiže pošlite mi geja. Nájdete niekoho. Pošlite mi geja. Nejakého parádu. Kde to mám nájsť? Neviem, však nájdete nejakú gejzoznámku, pošlite mi geja, idem zavolať s geom. Mám chuť, či teraz idem sa rozprávať s geom. Aha, 151. Nejakej šimejle. Čo ti jebe, to je... Čet, ona má normálne takýto lajser napísaný. Nájdi, čítaj. Zlato, myslíš, že ona má 38 rokov? Ona má 83. Ne, to má tak 48. Čo ti jebe, to je jaký ojeb. Pozri mi Gea a zavolám Geovi. Ale toto by si tiež mohol prezvoniť, ne? Henta si to pýta, pošli mi to ešte raz, som to vypol. Maťo, Transka, chalani, koho mi pošlete, tam zavolám. OK, máme deal. Ešte si jeden jebnem, nech mi to lepšie húka, nech mi to lepšie vypráva. Poďme na to. Ty koko, to bola jaká rana, díky. Čo? Ten mám otvorené okno. Som ho zavrel. Ale pekne. Martin, máš potom linčik na Teamspeaku. To sa volá, že one? Konfity, či ako? Pervers trans Monika. Pervers trans Monika. 60 kg, 168 cm, 30 rokov. A prečítaj si ten lifestyle, kamaráde, tam má akože sexuálne chuťky. Ahoj, som Monika, vopred ti chcem poďakovať za návštevu môjho inzerátu, som veľmi temperamentná. Čo to znamená temperamentná? Som veľmi temperamentná, veselá, ale aj vášnivá, sexuchtivá, až perverzná trans. Nič v sexe mi nie je cudzie, všetky sľuby robím aktívne, aj... absívne. Takže aktívne aj absívne, takže môjom aj na teba za to budem veľmi rada. Penis mám rada. Fajčím glejom gulky aj anál, to naozaj zbožňujem. Ona fajčí anál, si predstav. To jak sa dá, tutoriál. To vyskúšame. Naozaj zbožňujem, rada si budú aj obradavky otierať tvoj penis, ale nie len ona. Behom hodinky sa samozrejme môžeš urobiť koľkokrát chceš. Rada sa nemám postriekať aj poa tam podľa sympatií na mieste. Žijem sexom a rada si... Tejto ideme na 1500 volať, len to dočítam. Žijem sexom a rada si ho aj užívam. Rada sa s mužom hrajkam a mazlám sa. Tejto ideme volať, len to dočítam. Sm ja dom. Ty otrok, ktorá v poslednom čase je stále obľúbenejšia. Peace. Hlboká fajka aj feminizácia je u mňa samozrejmosťou. Určite sa veľmi rád ku mne budeš vraciať. To sú jaké one? Mm-hmm. Čo ti je, ona všetko robí? Fúkaš fotky, ne? Že vidíš tu hnusné fotky ako kokot. Kde má one? Kokot? No?
Ty, počkaj, tam to bolo trochu vidieť. Kde? Ja, je to tam, je to tam, je to tam. Má kokot, má kokot. Ďalej, bývam sama, takže nikto nebude rušiť. Diskrétnosť je u mňa na prvom mieste a to aj tvoja spokojnosť. Príjmam mužov od 18 rokov, všetkých národností bez problému. Základom stretnutia je u mňa čistota, ochota užiť si fajn večer a dobrá nálada. Už teraz sa teším na stretnutie, volaj mi ideálne pol hodinu predom. Keď nedvíham alebo som obsadená, napíš mi na WhatsApp. Isto sa budeme dlhodobo stretávať a skamošíme sa. Pre usmernenie pozri moje zvolené praktiky, teším sa. Monika. Daj praktiky, home, klasika. Praktiky, idem to čítať. No najprv si vyjebem. Najprv si vyjebem, nech jej budem vedieť čo rozprávať. Na zdravie. Na zdravie. Na vaše. Chlebo, Kubo. Na zdravie. Na zdravie. Skol. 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 Ty Lagerta. Ty Ragnar. Ja mám 168 cm. Dobre, praktiky je tam klasika, boskávanie, anal, orál, hlboký orál, orál bez ochrany, prehltanie semena, vyvrcholenie do pusy, vyvrcholenie na tvár, lízanie, striedanie poloh, poloha 69, prstovanie, masáž, masáž s HE, čo to je? Ja neviem. Masáž telo na telo. Humenné! Masáž humenné! Proste keď si humenného, tak si sme zavrl masáž, ať horňák, ty kokot. Ďalej. Ďalej. Masáž, trojka. Masáž muž? Prostaty. Ty kokot, to idem, to sa hneď nespí. Na masáž, handjob, foodjob, food fetish, kúpel, čo to kurva? Nie, ja už jej volám, nechaj to na mňa. Pánsky anál, pánsky anál. Tak ja sa nechám vytrkať do ryti. Čiže mám sa nechať vytrkať do ryti, že by som... Na to si čakal do 30-ky. Čiže mám jej povedať, že proste mám 30 rokov a chcem, aby ma vyjebala do ryti. Keď mám číslo, daj tvoj mobil, jasné, daj. Čiže mám jej povedať, že sa chcem nechať vyjebať do ryti? Ja jej to poviem. No, povedz. Mám narodeniny, vy sa chcete smiať, dúfam, že doručím. Mám jej povedať, že mám narodeniny? Že ti to kamoš zaplatí. OK, poviem, že mám narodky a chcem sa nechať vyjebať do ryti, že som to niekde... A budeme počúvať, čo nám povie. Nejako reku, mne to je jedno, ako chcete. Chcete? Doručím. Že nech ti najebe proste do análu palec z nohy. Čo ti jebe, že nech mi najebe do análu palec z nohy? No, daj. Dobre, dobre. A že či to škrapkanie prostaty, že či to vie aj nohou spraviť, okay, okay, že palcom. Okay. Ticho, ticho, už volám chlapi, už volám. Prosím, skúste byť ticho, aby ste to neručili. Idem na to, volám chat. Áno, haló. Ahoj, volám prosím Perverse Trans. Áno, ahoj. Ahoj, teraz si aktuálna, prosím ťa. Prosím ťa, ja ti to vysvetlím tak skratke, ja mám dnes narodeniny. A chcel by som vyskúšať niečo nové. Dobre, okej. Okay. OK, chápem. A chcel by som vyskúšať proste, no to, že by ma proste žena vyšvácala, vyjebala. To by sa dalo? OK. OK. No. A ešte by ma zaujímalo, že tu je, že nejaká masáž prostaty alebo niečo. To som nikdy nezažil. Ešte ako, no, masáž prostaty. Jak to prebieha? Normálne, pozri si na internete. Dobre? To si normálne môžem vygoogliť? No, vygoogliť. Čau. Takže tam ma položila. No tak tá bola zlá. Tá bola zlá. Tá ma poslala do piče. Ona nechce peniaze asi. Bohužiaľ. Na. Takže mám si vygoogliť tý kokot, masáž prostaty, chápeš? Nuda, to nič. Kubo, pošli niečo normálne do piče. Akože však, vidno, že to mala kokot, že sa nechcela baviť s nami. Tu máš. Daj sem novú. Nevadíte, nebojte, ja vám doručím nejaký nejaký... Vygoogli si. Že vygoogli si, čau. Ale... Asi má dosť peniazí. Neviem, či pracuje teraz. Lebo má taký divný harmonogram. Či je baby 80 kg, Kuba by aj väčšia. 25 rokov, 163 cm, 80 km. 80 km, zlato? Čo? 80 km, to má dohodí kriketkou, vieš? 80 kg. Vášnivá baculka. 80 km! Normálne jej boky majú 80 km! Sprešovať nikomu do prvice! Čo si jebe? Ticho! No, Kubo, ona pracuje do tretej. Jaj, ale ona pracuje od čtvrtej od rána. Ale pracuje od čtvrtej do tretej. To čo znamená? Čo ti jebe? No veď tiež som z toho strach, že ona proste... Čo znamená, že pracujem od 04.00 do 03.00? To ona robí akože 24 hodín, 25 hodín. Do tretej rána. Čítaj až do konca a rešpektuj. Idem čítať až do konca. Ahoj, som vášnivá baculka, ktorá miluje sex, ale len s ochranou. Neskutočne si viem užiť análik, nie len môj, ale ante tvoj. Ona ma chce jebať do ryti, to tam je... Tam sa môžeš opýtať, že koľko by chcela za to, aby to bolo bez kondomu.
Spýtam sa. Dobre. Keď to chceš, tak sa spýtam. Sprche si môžeme dať spoločný pís, ty na mňa, od prst dole a ja na teba. Deťa to len najviac vyrušuje. Počkaj, Kubo, ešte mám... Asi tam mám nešte... v sprche. Kubo, ešte tam mám asi 5 vied, nechaj ma. Počkaj sekundičku, Braško. Idem, okrem iného môžem tam dať aj menšiu predohru, rozťa vzruším a potom pomaly postupujem. Si ťa vychutnám v posteli, zo všetkého najviac milujem lízanie mojej mušličky, ale aj zadočku. A keď budeš šikovný, zažiješ môj mokrý orgazmus. Squirting v uvozovkách v zátvorke. To pokračuje. Nie na počkanie samozrejme. Pre náročnejších pánov poskytujem aj dominu. Na praktikách sa dohodneme spoločne. Rada ti splním tvoje tajné túžby. Tak sa teším na návštevu. Volajte maximálne jednu hodinu vopred. Rimming len dámsky. Hlbokú fajku nerobím. No tak ide do piče. Hej, vy už tu teraz píšete fuj a to ešte neviete, jak vyzerá. To ste ešte ho nevideli. Ak si zaplatíš na určitý čas a rozhodneš sa odísť skôr, peniaze sa nevracajú. Sex a anál robím len s ochranou. Bez sa nedá ani za 1000 eur. Ceny. 10 minút orál, 40 eur. 10 minút... Ideme praktiky. Klasika orál, anál, orál bez ochrany, lízanie, striedanie polôh, polôh 69, prstovanie, masáž, telo na telo, masáž prostaty, vzájomnú masáž, handjob, foodjob, food fetish, kúpel, autoerotika, rimming, straupon, peace squirting anál, pánsky anál, trojka žena, žena muž, trojka muž, muž, žena, fetish ľahké sa do maso, lesbian show. Čo ti jebe? Ona ti už len palacinky normálne môže spraviť, to už bude fulka. Keď ti proste spraví palacinky z mascarpone a normálne dá navrch na jahôdky a maliny ty koko domáce od babky, tak potom to už bude fúlka. Tebe jebe? Však ona má všetko. Ona ti normálne spraví burger na počkanie. Tej musíme dávať. Dobre, ale tam by si mohol povedať, že sme pár a že máme problémy a že by sme to chceli okoreniť. Že chceme tam prísť akože dvaja. A akože vytrká do ryti a teba aj mňa? No, fúj. No asi si musím jebnúť, to akože neviem, či zvládnem teraz, musím si jebnúť jeden. Pozri na jej ksicht a či by si si vedel predstaviť, že to fajčí toto. Chlebo, jej ksicht vyzerá jak normálne z logo postavičky. Si predstav logo postavičku. Počkaj, ja to vidím. Odfoď to Chlebovi. Chlebo, poď na... Jaj, veď, on to nie, on to vidí, on to vidí, on to kúpom sa na tým spíš. Ale počkaj, a potom tebi vás ošťala obidlo. Mám povedať, že chceš ošťať? No. Mám povedať, že chceme ho šťať. Ty sa tam nedostý, koko. Čiže vy ste hnusný a koko, vás zajebe. Ja nemôžem poslať tým dočetu, ma zajebu, do mňa mi dajú ban. Ja nehnevajte sa, ja nemôžem poslať tým dočetu, nehnevajte sa na mňa, ja nemôžem spraviť to. Ale ani budete to mať na Discorde. Choďte na Discord, vykričí kdo co a tam sa prihlás. No, čo chceš, aby som mi povedal, lebo vymýšľaš ty, čo chceš, aby som mi povedal? Že by vás ošťala obidvo. Jan, vyskok ako za 5 eur a čo skús, aspoň si to povieš, že si skúsil a potom budeš švácať do ryti aj chleba, keď skúsi. Bratko, myslíš, že keby som vyskúšal povýkať anál, že by som musel jebať aj chlapov do ryti? To si nemyslím, bro. Ja som v živote nemal anál. Naozaj som v živote žiadnu ženu nejebal do ryti. A keď už som mal kamošku s výhodami, čo bola normálne dávno, ako 10 rokov dozadu, tak ona chcela anál, ale keď sa zbadala moju cizinu, tak uchytila do ruky a povedala, že nie. Že aj by som dala anál, ale máš veľký penis. Ja ho citujem. A začal sa smiať, ako že hovorím, nemá. Nikdy som nemal anál, chalán. Nikdy. Nikto ma nejebal nikdy do ryti a ja som nikoho nikdy nejebal do ryti. A to vám sľubujem. Radšej volám. Mňa to ani nevzrušuje, proste nekúkam ani nič také, ani... Nepriznám sa. Ja sa priznám, teraz vám hovorím úplne. Jo, všeňu jebal. Hej, kokot, všeňu ma nejebal do ryti, on to furt hovorí, ale nejebal ma do ryti, blázni. OK? Nikdy som nejebal nikoho do ryti, ani som nebol jebaný do ryti. Zlato? Švácal som niekedy? Takto? Ty mňa? No. Ne. No však. No, nie, kokot. Čet, musíte pochopiť, že dnes mám 30 rokov a už som starý kokot na to, aby som klamal. Proste klamal som, keď som mal 12, keď som mamina spýtal, že čo ste mali v škole, dostal som 5 z matematiky a povedal som, že nič, mamina nuda. OK? Tedy som klamal. Ale už mám 30 a proste nemám prečo klamať. Nemám. Ani nebude. Kokot, lebo vás mám úplne mega moc rád, ale vďaka vám môžem robiť, čo robím. A prečo by som mal klamať ľudí, na ktorých mi takto záleží? Čo to kurva? A plus v 30, dobre? No, nikdy som nemal anál. Volaj už, volám. Najprv to by, že ja už mám 20. Čo ti je, mám 20 minút, pol kilo, normálne odejdi, ty kokot, normálne odejdi. Pol kila normálne špagiet, či jak sa to volá, čo to je? Normálne pol kila darov nemám na ruke, tyko, už pol hodinu. Idem to jebnúť, dám si túto hnusnú fičovinu, alkohol. Fičovinu. A jebnúť do seba ten pomaranč a ideme volať. Takže chcete, aby som jej povedal, že ma chce ošťať? Chlebo, chceš to? Áno. OK, OK, Bráško, doručím. Ale ideme tam spolu. Čak, ja som ideme spolu. Dobre. Ale na ksicht. Chceš, aby ma ošťala na ksicht? No aj teba, aj frajerku, že na ksicht. Že na ksicht. Dobre, my sme fetišisti, jak blázni. Mám hovoriť po nemecky? Ja, daj si zupa, daj si maj šajze, ja, ja! Nie? Bude veriť, v poriadku, jemnem si škoricu, dám si metaxu a dám si pomaranč. Tekil. No, poď. Mám vás rád. Ďam. Zdravé.
bol taký ťažký gok. Zlato, daj si to a pochopíš, prečo je to ťažký gok. A ja som to pila. Kedy? Dávno. Že by sa chutilo? Tak povinne, hej. Volám jej, chceme sa dať ošťať. Sa volá? Vážne ma, Baculka. Ahoj. Prosím, ty by si bola tak za hodinku aktuálna? Dalo by sa to, že za hodinku? No dá sa, hej. Dá sa, hej. Len ja mám takú špeciálnu požiadavku. No. Ty utekáš, alebo čo robíš? Nie, niečo hľadám, ale sa počúvam. Jasné, chápam. A čo hľadáš? Jasné, prepáč. No ja som sa chcel spýtať, že ty tu píšeš, no. že normálne aj pís. Ja by som chcel to. No. Lenže... Áno? Počúvam? No. No len ja mám takú požiadavku, že ako my sme normálne s priateľkou a chceme skúsiť niečo nové a my sme to nikdy nevyskúšali a chceli sme to teraz skúsiť. To by sa dalo? Dá. Prosím? Dá. No ako počkaj, ale ja ti to vysvetlím. Ja by som chcel normálne akože tvár. To by sa dalo? V sprche. Čo by sa dalo, rozumiem? No akože tvár v sprche. No normálne chcem, aby si mi olaftala normálne ksicht. Sprche. Koľko dala, ona utekala. Ja viem, že utekala, že dala vo výtku, čo jebe, či čo má. Čo má ísť rád, týko, vo výtku je. Ty bežíš. Ty bežíš. Čo má ísť rád, týko, keď šprintuje vo výtku. Na čo? Podľa mňa si jej volal za jazdy. Ona už čo ti jebe? Hej, niečo hľadám. Čo hľadáš? Jebe vec. Čo ti jebe? Kubo, čo si mi to nás poslal, ty kokoza, ove? Salamandu škvrdicu! Kubo, robíš si, Kubo, však ty hľadáš o moje šuprienky, ty kokoza, najdi mi človeka! Čo si jebnutý uši, čo? Kubo, však ja mám rád! No, čo ti jebe? Ona je mimo, však ona bola kde, čo ona behala? Ty čo hľadám? Čo hľadáš? Hľadávec! Podľa mňa ona jebala, ona si vyvolala počas jebačky, normálne ďalší on. Deal. Ona si vyvolala počas jebačky ďalší deal! Kubo, pošli mi niečo iné. Batulka, ty. Pošli mi niečo iné, nie batulky. Přesně, ona jebala, ona si vybala počet jebačky nový deal. Že niečo hľadám. Ona hľadala normálne toho klientov kokot hľadala. Na 100% hľadala klientov kokot. Hej, Kribek, ďakujem za 25 korún. Ahoj, čo vlasy už začínajú šedivieť. Prášku, ako nechcem byť kokot, a som na vás úprimný a začínajú šedivieť vlasy. Chalani, ja som z toho úplne v piči, ale normálne tuto mi rastie, preto som takto ostrihaný, lebo normálne falbalu presvieča, každý deň normálne pomaly strihala, ja sa nechcem nastrihať. Áno, ona ma presvieča. A tuto mi normálne rastie šedivý chlp a už sú dva. Počúvaj, rastie mi tu, ten hneď vytrhnem a plus mi rastie tu, ale on nerastie tak, že rastie pri uchu alebo tak, on rastie takto. Normálne ten pičus rastie takto rovno, takže hneď ako ho zbadám, tak ho hneď vytrhnem. Čo ti jebe? Teraz milý. Vyzerám jak Ferdo Mravec. Ja. Nemáme cicu. Neviem, kde je cicuška. Takže rastie mi jeden šedivý chlop na odtiaľto. Ďalšie číslo, poďme. Chlebko, či Kubo, daj, čo si do píčeve, čo si, ak hľadám, hľadám. No jasné, pohoda, Kubo hľadá, pohodička, dáme mu čas. Chceme chlapa. Hej, a ja by som chcela. Tak Kubo, nájdi nejakého gay, ak máš. Kubo, podľa mňa gay bude zhovorčivý a ja keď mu poviem, že som teplý, tak on bude rozprávať jak blázen. No. A to mám ísť do píče hľadať kde? Na pokec? Kubo, ja neviem, kde sú gayovia, však nájdi niečo. Ty si veľmi inteligentný človek, ty to nájdeš. Tak ja si teda zajel na hlavie. Že povedz mi, odkiaľ máš slovo olaftala. Olaftala? Kúko, ja neviem, olaftal. Proste, čo si robil dnes? Laftal som. Že som... Si sa dosral. Dosral som sa. Laftal, brašku, ja neviem. Naozaj veľmi dobrá poznámka. Bratu, ja fakt neviem, odkiaľ mám slovo laftal. Ja ti to asi neviem na 100% povedať, že od tohoto človeka to mám alebo tak. Neviem, proste to používam, laftal. Čo si robil? Vylaftal som sa, hentam do kukurice. Neviem, som z Dubnice, možno tu sa to používal. Hej, tak, ja som sa to naučila. Ja som z Trnavy a naučila som sa laftať až tu, v Dubnici. Ja som sa naučil, že hora je poval, ty kokot. Skoro som mu zaškrtil, keď sme boli u mňa doma. Ticho. Povedz to. Nie, to nechcem hovoriť, okay. Ja chcem ísť úplne mimo témy. Viete, čo je hinčavka? Čo ti jebe? Čet, viete, čo je hinčavka? Čo? Chlebo, povedz mi, čo ti napadne pri slove hinčavka. Kubo, povedz mi, čo ti napadne pri slove hinčavka. Hinči, viete, čo je hinčavka? Kubo, hinči. Hinči? Čo je hinčavka? Napíšte, čo je hinčavka. Počuješ? Indiáni to robili, Chlebo povedal. Ale Chlebo, ale... výborne. Vidíš? Kubo, ty? Vidíš? Už sa tam ja som ti nerozumel ani koľko. Kubo, hinčavka. Húpačka, hojdačka, vidíš? No už to vie, lebo si to povedala. Hojdačka. Dobre, ja to vygooglím, dúfam, že tu nenabehnú holé cecky. Hinčavka, tam je V? Ne. Aha, prepáč. Ale... Napísal som to, čo ti jebe? To čo robíš? Ja neviem. Aha, je tam H? Aha. H, I. Chápeš to? Ale to je... Čo máš? Zlato, ja neviem, ja som to asi oblial.
Ja som, aha, dvojí. Aha. Dobre, ja som to oblial zlato. Asi som to oblial, aha. Ja som si odjebal klavecu za 200 eur. Pomalý píš. Kýba, chlebo divaj. H, I. Neboj sa, ja som v pohode. Ja som to opravil. Si si neodjebal klavecu. Ale viete, čo je hinčavka? Nemám on... Ja to tam pekne napíšem. Zlato, nejde to písať, lebo som to asi odjebal. Dobre, čiže... tak ja to napíšem do mobilu, čo je hinčavka. Kalani, zajtra musím kúpiť novú klavesnicu, ale čo kúpim. Počkaj, to čo ti jebe? A ty čo je je? Ja to klavesnice normálne padajú, one. Čo ti jebe? Však sa pozrieš, že to vysi... Škorica. Škorica a normálne s nej teče alkohol. Tak to je jasné, že je v piči. To čo som tu napísal, aha. Dobre? To čo tu sú lupiny, ty kokot? Či čo? Čo má? No, seboreju? Normálne. Naše klavesnice má seboreju. Ukázal si nový šampón? Neukázal. To je možné. Neviem, kde je. Kde mám šampón nový? Čiže dneska som si kúpil šampón proti lupinám. Ty máš lupiny? Šampón proti lupinám z výťažiek z konope. Tak som si kúpil trávový šampón, tak som zvedal, čo to spraví. Ty chceš byť nafajčený. Nechcem byť nafajčený, ale kúpil som si trávový šampón. Kubo, našiel si nejaký... Kubo, nejde to, lebo ja nemôžem písať. To je v piči, ti vravíš, to sa nedá nájsť, ty ko... Našiel či ne? Nejde to zlato, lebo ja nemôžem písať, čiže ja som si odjebal klavesnicu. To je halus. Ale stačí, keď ti pošlú link a ty na to klikneš. Aha. Dívaj sa, Luz. Čakaj, pošlem ti, pošlú hinčavku. Odpoj a zapoj. Fú, to bude ťažké, je to odpoj, ne? Dobre, zlato, nedá sa písať. Čo to... Počúvaj, nesvieti mi klavesnica, jak ho mám opraviť? Odpoj a zapoj, ale to nespravíš teraz rovno. Keď odpojím a zapojím, ona svietila. Nerozbíjaj. Ja ju nerozbíjam, ja len chcem, aby zasvietila. Ale ty búcháš. No jak mám... Ja by som chcela papučky, ja mám samú škoricu na nohách. Chod si pre papučky. No, ale vypijem si, máte pravdu. Nehladkaj ma na tom hlidku, lebo sa mi postaví kokot a budem tu sedieť ako on trojnohý človek. Stačí reštartovať komp. Chalani, ja určite teraz neviem reštartovať komp, keď ste tu na streame. Ano. Ja neviem reštartovať komp. Bratku, mám piči. Celú klavesnicu, ale vás nemám v piči. Počúvaj, určite vás upredosním pred kompom. Kubo, pošli nejakého chlapa. Snažím sa nájsť čo ti jebe, mne funguje klavesnica tu, ja čo som spravil, chalani? Chalani, myslíte, keď ju odpojím a zapojím, že pôjde? Skús. Nerob. Ja ho idem zapojiť a odpojiť. Ale to iba vyťahneš a zase... To koľko je tu bordelu? To vidíte? Hej, opatrne do piče. Aha, čo tu je? Zlato?